Už musím. Nie, nechoď. Mám stretnutie. Prosím, zostaň so mnou. Fajn. Vy tu čo chcete? Ja viem, že ste odmietli podať podnet na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. To je naša vec. Ja som sa vám prišla poďakovať. Ale doktor Turčan sa nevzdá. Už teraz podniká kroky, ktoré... Bude sa snažiť vás presvedčiť, aby ste to urobili, aby ste to podali. Ale ja vám sľubujem, že ja som vo vašom prípade neurobila žiadnu chybu. A prečo by to potom robil? Vy ste Turčanova. Áno, presne o to ide. Som jeho žena, ale dlho už nebudem. Je to môj muž, ale už čoskoro bývalý a veľmi rád sa mi pomstí a pripraví ma o všetko. Hlavne o naše dieťa. Ja nechcem prísť o našu dceru. O dceru? O dceru? Tak ako sme my prišli o nášho syna? Čo si to dovolujete nás vôbec týmto zaťažovať? Vypadnite. Choďte preč. Prepačte. Doktorka Turčanova, potrebujú vás na USG. Ďakujem. Prepačte mi to, teda hlavne jej. Viem, že ste v ťažkej situácii, ale ani ona to teraz nemá ľahké. Čo nemá ľahké? Je dieťa, že je moje, nie. Prečo mi tu tlačíte do hlavy nejaké kaleráby? Ja toto nechcem počúvať. Choďte preč. Choďte preč, nechajte ma na pokoji. Odiť. Ale upokojte sa. Odiť.